Čauko. Na čaje som sa trošku ojaral. Ale no tak, je tu zákaz polihovania na chodníku. Neverím ti ani slovo, ja som sa obil. Teraz mám právo. Áno, má pravdu, je tu zákaz. Ja mám právo, aby som si tú chvíľku pospal. Tak ma neotravujte. Budem otravovať, kým neodídeš. A kým neodídeš, budeme otravovať. Áno, budeme otravovať, až kým nezomrieš. O bože, vy ste otrávení. Fízli ma tu zbudia. Bože, to myslíte vážne? Som sa bol tam za rohom trošku napiť. Ukazuješ nám naše spomienky? Nie, neukazujem. Som sa bol napiť tam za rohom, tam presne u Božky v krčme tam. A to je kde tá Božka? Čo si sa u nej bol nakloktať? Piva? Áno, asi piva. Z čoho by si bol taký obitý? Slivovica? Kašľam, ja ňa už vstal. Hej, Spyro, poď ku mne, synáčik. Ty si môj vnúčik. Poď som, nech si dom ešte na líčko. Ale, babka, na to som už veľký. Nie, na nič nie si veľký. To nikdy nehovor. Ale ja som tiež veľká. Nie ste veľkí, ste ešte krvci. Teda aspoň proti mne. Počujte, potrebujem od vás malú službičku. Musíte mi zabehnúť do obchodu kúpiť rožky, aby som mohla napiecť koláčik. Žemľovka bude. Rožkou sa pečie koláčik? To je divné. Príďte si potom dať, tam dám trošku rumu, aby ste neboli švorc. Jasné, rum si dám aj ja. A to potom budeme ožratní ako ten ujko, čo sme videli na chodníku. Budete ožratí ako tí krpci hore. Tí vychrtnutí ako Kevin. Pozrite, tam sú. Sú podvyživení, strašne. Lebo sa opili rumom. Chceš, aby sme tak aj my? Áno, presne. Som zlomyselná babka, smieži baba, viete? Prečo mám asi to žezlo? Som predsa kúzelníčka. Hej, chce nás iba vypásť. Mne sa to aj tak podarí. Počuj. Čo? Čo chceš? Bola to nejak divná babka. Ja som im král kľúč. Poďme vykradnúť starú mamu. Počkať, už ho mám. Som si ho schoval hlboko do vrecka. Tak ideme, poďme. Dobre, všetko jej vykradneme. Veď je to babka. Ani kúsok rumu jej nenecháme, aby nás potom nemohla opiť. Aha, ten ozranec. Čaute, decko. Čau, čau. Hoďte, už si vytriezvel? Dúfam, že hej, lebo keď nie, tak ťa zapasnem. Mimochodom, nič. Čau, komedov. Nazdar, Baraško. To čo je? Vítaj tu medzi nami. Zase sa užeral večer u Božky a... Vidíš, Hunter? Zase sa užeral doma u Božky v krčme a teraz... Ja viem, Spyro musel doviesť. Hej, sa zase vyspal na chodníku, pozri. Tu má fotku. Vidíš? Spí tam v grcke, v šťanke a neviem v čom všetkom divnom. Sa poondil zo všetkého. Veď vidím. Som predsa gepard. Mám skvelý zrak. Nevšimol si si? Čau. Ahojte. Čus.
Let's thief the grandma. Poďme okradnúť tú babku. Čo? Akože čo, najprv som vám to povedal po anglicky. Neučili ste sa angličtinu? Nie.